Sledujete videopodcast v športovej redakcii, v ktorom redaktori denníka pravidelne komentujú diane uplynulého týždňa. Sledovať nás môžete na YouTube a počúvať aj ako podcast s názvom V športovej redakcii. Dnes sa porozprávame o funkcionárskej kríze v Extralíge a o uplynulých majstrovstvách sveta. Ja sa volám Michal Červený a rozprávať sa budem s mojím kolegom Štefanom Buganom, ktorý sa len pred pár dňami vrátil z Lotyšskej rigy. Štefan, vítaj v štúdiu. Ahoj, ďakujem. A rovno sa ma môžeš pýtať ty. Jasné, no začneme vlastne asi Rudolfom Hrubým, ty si s ním mal rozhovor, ktorý teraz celkom rezonoval a vlastne už riešime nejaký tretí týždeň spor <laughs> extraligových klubov, zväzu a akú úlohu v tom hrá <laughs> Rudolf Hrubý, môžeš možno povedať. Áno, akože, hej, presne, že už máme tretí podcast na túto tému, tretí týždeň po sebe a za posledný týždeň je nové to, že neboli nejaké verejné vyhlásenia ale mne sa podarilo teda spraviť rozhovor s Rudolfom Rubím, čo je uh, majiteľ HC Slovan Bratislava, klubu, ktorý sa už prihlásil do zväzovej extraligy a teda stále sa nespojil s tými uh, nespokojnými klubmi, ktorých je 10 z 12, ktoré hrali extraligu minulý rok a 9 z 12, ktoré, ktoré budú hrať, by mali hrať tohto ročnú extraligu. Na no v tom rozhovore som sa dozvedel, teda v prvom rade, čo myslím, že zarezonovalo, bol uh, hrubého svetonázor. Uh, keď som sa ho pýtal na to, že či bolo v poriadku, že Slovan hral uh, v KHL aj po roku 2014, on ho ešte nevlastnil, ale vlastnil Juraj Široký. A či, hral, uh, či bolo v poriadku, či sa hral po roku 2014, keď už uh, došlo k anexii Krymu, Rusmi, tak on povedal, že podľa neho teda média písali o tom, že vlastne iba Rusi predbehli na Kríme Američanov. Na čo som sa spýtal, že, že tam teda som povedal, že možno konšpiračné médiá, že, teda, že, že písalo sa o tom. A, a, a ešte tiež povedal, že som sa spýtal, či by išiel so Slovanom do KHL a on povedal, že pred rokom povedal, že, že teraz nie, lebo treba ísť v s vládou. ktorý bol premiér Eduard Heger. A som sa spýtal, že teda keď, se, ak, ak by se, po septembri bol premiér Robert Fico a napríklad by vládol s republikou a, a bol by ten vzťah k Rusku trochu iný ako je teraz, či by išiel? A povedal, že, že, že nie, lebo to by iba minimálne na 4 roky, teda maximálne na 4 roky taká vláda a on potrebuje ísť do tej súťaže na dlhšie obdobie. Čiže vlastne ako keby opäť sa nevyhranil voči, voči tej súťaži. Uh -huh. uh, Rudolf Hrubý vlastne má talent na takéto výroky, ktoré potom celkom sú virálne. Vlastne naposledy, keď ste sa rozprávali, tak zase povedal, že každé mužstvo by malo mať toľko hlasov, koľko má aj titulov. Takže, takže teraz zase povedal toto, toto samozrejme, tieto, tieto veľmi zvláštne výroky k Ukrajine. Ja by som sa ťa možno opýtal, že vlastne po tom minulom rozhovore sa, sa šírili aj také rôzne konšpiračné teórie, že to vlastne bolo iba PR pre Rudolfa Hrubého, pretože čo treba povedať, Rudolf Hrubý je zároveň minoritným akcionárom denníka A&N s tým, ale že nemá žiadny dopad na obsah. Takže možno aj teraz, keď si vezmeme, že vlastne polovica Slovákov verí tomu, že sa v krajine Európskej únie dajú, dajú zmanipulovať voľby, tak zrejme veľa Slovákov bude veriť tomu, že keď Rudolf Hrubý je, je akcionárom denníka A&N, tak vie ovplyvniť rozhovor a to, že dvakrát zle vyznie, tak to je asi neschopnosť redaktorov aj Hrubého Urobiť si zle PR, alebo ja neviem. Mm -hmm. Tak skús možno vysvetliť, aby. Nám to príde samozrejme, ale nie každému to príde samozrejme, že ako vzniká taký rozhovor s Rudolfom hrubým. vznikol ako každý iný rozhovor. absolútne sa tam nemám vôbec pocit, že to bolo v niečom iné, ako keby som robil s nejakým to nie je minoritný akcionár eh N. Prebehlo to tak, že minulý rok ja som, náš kontakt prvý bol vlastne taký, že keď som sa už ozýval ešte, pre, najprv som sa ozýval dva roky dozadu, keď sa stal mať len slova na nič, nič nechcel mi dať rozhovor. Až minulý rok som pred voľbami písal, o, pred hokejové voľbami medzi Miroslavom Šatonom a Ľudovitom Juriným som, som o nich písal a on sa mi ozval, vtedy ešte nebol ani vo výkonnom výbore, že on to, tú situáciu vidí inak a ja som povedal, že OK, tak dajte mi o tom rozhovor. A tak, tak mi ho dal, myslím si, že z neho vyšiel veľmi zle. Že dokonca som napríklad ja na tých sociálnych sieťach videl aj také komentáre, že PR katastrofa. A, čiže asi na to teda nevyšlo, <laughs> to, ten, ten zámer. A napísal som potom aj kritický newsletter o ňom, že ako on teda vníma funkcionárčanie na Slovensku. Potom som sa mu rozhodne autorizoval. Čo je, čo je úplne bežné, že, že ľudia, najmä, ak ide o nejaké konflikty, tak chcú autorizovať rozhovory, on ho ani nechcel, ani titulok, nechcel vidieť dopredu ani nič. Uh, potom som sa mu ozval v septembri vlastne, keď on bol jedným z tých členov výkonného výboru, ktorí hlasovali za to, že ne, nezakazujú hráčom Skyler reprezentovať Slovensko. On dal vtedy rozhovor konkurencii uh, a mne nedal. A Čiže to je, to je ďalší dôkaz o tom, že, že to ne, že nie sme nejaké piero oddelenie Rudolfa Hrubého. A potom sme mali váľne zhromaždenie, a keďže na konci roka, keďže aj redaktori sú akcionári, tak, tak aj tam, tam som ho videl, ale ani sme sa vôbec, nič neprebehlo mám pocit, že sme sa ani nepozdravili. A, a teraz som s ním robil druhý rozhovor aj tak, že som, že som mu napísal mail a on že, že OK, že, že, že mi dá rozhovor a to je všetko. Uh, takže prebehlo to úplne normálne, a ako, to, ako to vždy prebieha. Niek niekedy sa ľudia ozvu sami, hlavne keď sú na mňa naštvaní <laughs> a niekedy tak vznikne, že, že napíšem niečo, s čím človek nesúhlasí, ozve sa mi, ja mu vysvetlím, že prečo to tak vidím a že ak má záujem, niekto to vysvetlí uh, aj on, aj, aj čitateľom a takto to prebehlo aj teraz. Že a nemysl, akože, ak za tým niekto vidí PR Rudolfa Hrubého, tak asi nevie čítať s porozumením. keď si naozaj prečíta tie rozhovory a nepozrie si iba, iba, to, že, že, tam, že sme s ním mali rozhovor. Tonto je, napríklad sa musím zastať napríklad aj konkurencie v denníka SME, keď sa pozrieme ako, ako pokrýva finančnú skupinu PENTA, tak každému musí byť jasné, že, že na minimálne na novinárov z týchto dvoch médií na Slovensku majiteľa nemajú žiadny vplyv. Áno, Rudolf Hrubý je vlastne v našej pravidelnej vlastne týždňovej uh, ankete, že teda, uh, rubrike uh, športový news tak je vlastne aj porazeným týždňa a myslím, že nie je prvýkrát a je to aj. samozrejme za tie, za tie, výroky voči Ukrajine. Možno, aby som, to, aby som to tak zhrnul, tak vlastne teraz sa deje spor, spor v slovenskom hokeji. Sú v ňom traja vlastne silní hráči. Uh, Rudolf Hrubý zo Slovana, Miroslav Kovačik z Nitry ako zástupca klubov a Miroslav Šatan ako prezident Slovenského zezhľadového hokeja. My vlastne všetkých týchto troch silných mužov oslovujeme a chceme im dať priestor na rozhovor. Uh, Miroslav Kováčka, Rudolf Hrubý to využili, Miroslav Šatan vlastne dlhodobo možnosť vysvetľovať aj hokejovým fanúšikom, že denník N svoje postoje nevyužíva a vlastne aj naďalej by sme radi zorganizovali pokojne aj nejakú debatu medzi nami, keby bol záujem. Čiže Rudolf Hrubý je v tomto rovnako ako Miroslav Šatan, či Miroslav Kováček dostáva od nás vlastne rovnakú možnosť. Ano, ano. A teda, možno by som už prešiel k tomu, o čom naozaj bol ten rozhovor. Jasné, takže sa ja <laughs> baviť o extráky, takže po poďme že k, tomu, k tomu Meritu veci, že čo povedal o tých témach, ktoré vlastne teraz rezonujú. No celé to bolo v takom, v takom duchu, že, a, a, že on, však ja by som s nimi do toho išiel, ale že mňa tu nikto neoslovil. Na, čo, na ten, tento výrok sa tiež objavil na sociálnych sieťach a začali sa šíriť normálne, že screenshoty <laughs> akoho phl -ka pozvala na stretnutie, ktoré malo byť koncom marca o, a malo by to stretnutie o, o zakladaní tej, tej novej súťaže mimo zväzu. A ako to on odmietol, čiže týmto trochu spochybnili tie jeho slova, ale nevieme, čo ďalšie sa tam dialo, nevieme, čo predchádzalo, čiže ťažko hodnotiť, keď niekto vyťahuje súkromnú komunikáciu, že, že... ale on, ale tá strana sa asi potrebovala obrániť, tak toto zverejnili, že oni ho pozývali. A vlastne hrubý vidieť problém v tom, že, že PHL, teda tú súťaž, založili tí ľudia, ktorí založili pred tromi rokmi alebo štyrmi rokmi APHL. To je tá spoločnosť, ktorá združuje kluby a ktorá vznikla tak, že keďže oni boli pod prohokejom a chceli mať iného hlavného sponzora, partnera, ale s tým starým ešte stále mali zmluvu, tak ten ProHockey poslal do likvidácie iba kvôli tomu, aby mohli spraviť novú spoločnosť. Čo? Nie je najčistejšie, toto sa hrubému nepáčilo a čo sa mu tiež nepáčilo, že APHK slúbila zväzu, že v nej bude Slovan a on tvrdí, že teda jeho sa na to nikto nespýtal, čiže to sa mu tiež nepáči. A hovorí, že on by do toho s nimi išiel za podmienok, že má posty, že ak by sa spravila nejaká APHK, plus, alebo dajme tomu, že, že opäť by sa spravila nová spoločnosť, ale on by tam bol od začiatku a mohol by ako keby rozprávať do toho že ako to bude vyzerať, lebo teraz on, je, on, on sa stiažuje na to, že oni mu to poslali iba na pripomienkovanie, ale on chce byť ten, čo to tvorí, takže cítim, že je trochu taký urazený, že tam nebol od začiatku. A zároveň tvrdí, že chce, aby bol pritom aj zväz, čiže aj Miroslav šata, že, že keby, sa všetci, keby si všetci takto sadli a spravili to všetko odznova, tak on tvrdí, že je do, do toho ochotný ísť, toto, to teda jeho slova. Áno, vlastne dlhšie sa debatuje, či by Slovan mohol hrať v nejakej inej lige, to ešte aj pred týmto sporom, že by sa tu mali vzniknúť dve ligy. Ja som sa vlastne pred pár mesiacmi rozprával s rakúskym scoutom a vlastne odborníkom na vlastne súťaže v Európe, Berndom Freimillerom. A on hovoril, že Slovan je vlastne v takej komplikovanej situácii, pretože on by chcel ísť do Česka, lenže Česká liga až taká nie je motivovaná ho zobrať aj z toho dôvodu, že majú veľa kvalitných a tradičných miest aj v druhej najvyššej súťaži a ťažké im povedať, že my zoberieme slova a vy nemôžete, že liga sa nebude rozširovať, pretože tiež chcú tam udržať nejakú kvalitu. A zároveň liga, Rakúska bývala Ebel, teraz sa volá Ice, ktorá by chcela Slovan, tak tá nie je atraktívna pre Slovan. Čiže Slovan je tak niekde medzi tým, mm. že na jednu ligu je prísilný, na druhú je možno, že príslabý, alebo príliš malo zaujímavý. Takže ako to vyzerá podľa teba, že je tam nejaká, nejaká možnosť, čo ti možno ten hrubý povedal, či je možnosť ísť do toho Česka, alebo či zvážujú možno tú, tú horšiu súťaž, tú nejakú Rakúsku, Rakúsku alebo... On, on, on tvrdil, že to Česko, že na tým ešte neuvažuje, lebo chcel by tam ísť iba v prípade, že by tam hral prvú štvorku, čo tvrdí, že momentálne na to, na to slova nemá, aby hral v Česku opravu štvorku. Rakúska, to, to aj nebola téma v Rakúskej, iba spomínal, to som do prepisu ináč nedal, lebo sa to toho rozhovoru príliš netýkalo, ale iba spomínal, že je s nimi v kontakte s Rakúšanmi, ale by iba ohľadom toho, že ako riešia rozhodcov, ako im robia školenia, ako vlastne konzultujú s rozhodcami z NHL veci, z, majú z nejakých dvoch dohodnutých, ale toto je že jeho jediný kontakt s Rakúskom a tiež si myslím osobne, že to je pre neho málo atraktívna liga, pretože tam už... už už len tá Zvezová, kde by mala aspoň Michalovce, by bola, myslím si, že atraktívnejšia ako viena Capitals možno. Pre, pre slovenských fanúšikov. Netvrdím, nehovorím o kvalite, ale hovorím možno o nejakom, o nejakom záujme divákov. To teraz vlastne by sme asi iba špekulovali, lebo vlastne, vlastne predtým, keď tu bola že Bratislava Capitals, tak tí vlastne oni nemali že tradíciu, uh -huh. že Slovan by tam mohol teoreticky lákať viac ľudí a že keby úplne, že stojí Slovan pred tou otázkou, že či mu zostanú Michalovce, Humenné a týmy vlastne z nižšej súťaže, uh -huh alebo to skúsi v nejakej medzinárodnej lige, ktorú možno marketingovo vie trošku lepšie, lepšie zobchodovať. tak možno by to mohlo byť lákavé, ale určite to menej lákave ako no. normálna plnohodnotná slovenská liga. Takže no. to, to by asi malo byť... Možno som povedal prísilné slova s tou s to, s to, s to, s to nadnárodnou ligou. To, to, to by malo byť vlastne stále prioritou. No, z tých vyjadrení o, o Ukrajine sa zdá, že Rudolf Hrubý by nemal veľký problém ísť do KHL z morálnych dôvodov. Povedzme si, že či, či je to teda reálne, že by tam niekedy Slován ešte išiel. No, ešte minulý rok mi uh, povedal, už, už bolo po, po začiatku vojny proti Ukrajine, že išiel by tam iba v prípade teda, že by uh, išiel v línii s vládou slovenskou no, vo vzťahu voči Rusku. A, a ak by na to mal peniaze, ale nie, že svoje vlastné, ale ak by mal partnerov, ktorý by mu dal, ktorý by sa to tiež oplatilo samozrejme a skrátka, že keby mal peniaze na tú KHL a nemusel by to on vrážať, že by mal partnerov, že by napríklad mal nejakého veľkého generálneho partnera, ktorý by mu dal 6 miliónov a potom ďalšie by mu dal po 2, po 3 a mal by tých 10-15 miliónov, ktoré potreba na KHL. Ale keď teraz vráža rádovo jednotky miliónov do, do Slovana, tak nechcel by dávať, že viac ako 10 predpokladám ročne pretože asi ani jeho majetok nie, je neobmedzený, že toto je tá hlavná brzda, ktorú on má, keď, keď má ísť do KHL. Jednakže línia s vládou a druhá, že aby si to na seba zarobil. Alebo aspoň bolo na nule. Áno, v je vlastne deadline na to podanie prihlášok do zväzovej extraligy. To ešte neznamená, že sa nejakým spôsobom nedá dohodnúť aj neskôr, ale je to taký prvý deadline, prvá nejaká taká červená čiara, alebo ako to nazvať, prvý taký bod, keď to treba doriešiť. Ty si to vlastne v komentári nazval, že síce, síce sa deadline blíži, tak tí mocní slovenského hokeja sa správajú ako deti na pieskovisku, ktoré bojujú o bager. Tak možno skús vysvetliť to za tvoje prirovnanie. Áno, to prirovnanie asi prišlo kvôli tomu, že, že mám dvojročného syna, ktorý, s ktorým toto zažívam každý deň. A je to tak, že, že vlastne deti uh, nevnímajú, že, že veci že niekomu patria. Oni si myslia, že všetko, čo vidia, patrí im a tak sa aj na tom pieskovisku správajú, že bager, zoberiem si ho, chlapec sa raz bagrom, zoberiem si ho, však, však ne, ten, nevnímam to vlastníctvo alebo nárok niekoho na niečo. A tak to teraz vyzerá, že každý má pocit, že ten, ten bager je jeho a že, že má právo na ten bager, ako keby sa nenašiel žiadny rodič, ktorý tam vždy príde na tom pieskovisku a vysvetlí tomu chlapcovi alebo devčaťu, že teraz sa hráš ty a ja o sa môžeš chlapček alebo je všetko, tak toto to reálne prebieha. A stále je to tak, že každý vychádza z tam tri strany a každý vychádza z pozície sily, že ja som tu ten silný a vy ma budete počúvať, inak neviem čo, že inak ja si, ja si poradím aj sám. No. A tak to nefunguje. Ja si myslím, že mali by sa zavrieť do jednej miestnosti a výsť, keď sa dohodnú, nepúšťať nič do médií a, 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 a spraviť to takto. Akože každý musí v niečom ustúpiť, ja som to aj napísal, že extraligové kluby musia ustúpiť v tom, že treba dať zväzu a asi aj Slovanu, keďže najsilnejší klub, väčšie, väčšie, slovo tam. Zväz musí dať väčšie slovo klubom a Slovan musí, si, musí, tiež trochu ustúpiť a dať tiež väčšie slovo alebo väčšie práva druhým. kaže. zároveň to môže vyznieť takto, že každý trochu prehrá, ale oni to samozrejme môžu prezentovať tak, že, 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 my, každý si vie nájsť podľa mňa verziu, že z toho vidia ako víťaz, že, že, pozrite, ja som ustúpil, ja som tu ten grant, takže niekto to správa, niekde, nie není hamba, však to je, to je strašné, že sa tu deje, aby, aby na tomto maličkom slovenskom trhu boli dve ligy, tak to by bolo naozaj, že že potom, ako sme si nevedeli spojiť dve diálnice a zabudli obe na tak toto by bola asi ďalšia vec, ktorá by nás dostala <laughs> nie, niekde na nejaké satirické svetové stránky. Ja súhlasím, že najlepšie by sa vlastne spojili bez, med bez nejakých výstupov v médiách, ale zároveň, zároveň by som si veľmi rád vypočul, naozaj to zopakujem, takú debatu, kde sa budeme báviť vlastne že odborne, nie, nie o tých egách, ale napríklad Branislav Rápač tam dal ten vážny argument, ktorý sa týka aj našej druhej témy reprezentácie. On hovorí, že tým, že vlastne vznikol ten priamy zostup z ligy takže o 9% menej mladých hráčov dostalo priestor vlastne v extralige a veľmi rád by som si vypočul napríklad Miroslava Šatana, ako dá vlastne protiargumenty, určite nejaké má mm. nehovorím, že to má byť v denníku, nech je to, to verté viesť, nech je to hociaké konkurencii, ale že ak chce byť ten hokej transparentný a využiť z tej takej dobrej nálady, ktorá prišla po, po Slavkovskom a aj osobou trenda Craiga Remziho a zlepšenými výkonmi tak mal by transparentne vysvetľovať, mali by takéto debaty podľa mňa prebiehať, aby to nebolo, nebolo o tých egách, ale skôr o tej odbornej stránke no. a nech vyhrá vlastne ten, kto má najlepšie argumenty a nie ten, kto má naj, najviac síly na tom pieskovisku, ako si no, ty no. povedal. Toto možno môžem... Možno... Povedať, áno, že mal sme v podkaste uh, Branislava Rapača, ktorý povedal to, že reálne, že nejak, mám pocit, že 9 menej mene, mene mladíkov hrálo v extralíge po, po tomto opatrení, ktoré prijal uh, hokejový zväz pred rokom. A Rudolf Hrubý na to povedal taký ten e, e, výrok pre typický, povedal, že že to je jedno, lebo na výchov mladých je tu Bčko. Neviem ja prečo to nerobia. Ale vlastne však viem asi, lebo aj to stojí nejaké peniaze. To, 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 je, vlastne, to je vlastne aj súčasť toho problému, že vlastne... Že lebo on to bečko robí, lebo on má tie peniaze. No. Prečo ostatní nemajú peniaze? jak je to možné? Že, že to je súčasť toho problému, ktorý hovorí o tej komunikácii, že niekto dá nejaký rozhovor a niekto iný zase v inom rozhovore na ňo reaguje, namiesto toho, aby naozaj sa urobila nejaká jedna debata, alebo oni medzi sebou aj za tými zatvorenými mm. dverami si sadli a vydiskutovali si to a nebolo by to takéto akože odkazy. Je. Takže... Možno môžeme teraz prejsť k reprezentácii. Poďme, poďme, poďme už radšej. <laughs> Takže ty si sa vlastne v stredu vrátil z Rigi, keď Slováci nepostupili do štvrťfinále. Čo bolo vtedy témou? No, mňa celkom prekvapilo, že vlastne vtedy vyšlo viacero komentárov, že nebol to že iba jeden komentár, ale že v relevantných médiách o tom, že, že, že možno, že už aj stačilo a že Craig Ramsey by mal vlastne odstúpiť. A um, a s tým, že vlastne ako že dôvody mi prišli veľmi také nekonkrétne a neadresné, že, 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 že už je starý, lebo má 72 rokov a že vyzeral unavene. Tak obe mi prišli také, taká trošku dojmológia, pretože starý bol aj pred tými 6 rokmi, keď k nám prišiel a mal 66 už, už ani takých trénerov nie je veľa. To, to, by, to by, som bol to hovorí pani Záborská, ktorá, ktorá, keď Miroslav Šatan už nehral v reprezentácii, tak, tak sa stiažovala na to ešte ako europoslankyňa, že to je ageismus, že iba kvôli tomu, že je starý nehrá. Ale to bola iba taká tak. odbočka, prepáč. takže tak, tak, ľudia starnú, to áno. No a to, že bol bez energie, tak videli sme na zomri, že tam vlastne dostával cukry, aj v prenosoch, že dostal tam nejaký cukrík, potom nejaké tabletky a, a, starší ľudia, že niekedy majú zdravotné problémy, len poďme sa baviť o tom, že aký to malo vplyv na jeho prácu. Tak všetci hráči vlastne si pochválovali prácu s ním. Ja som nezachytil ani jeden výrok, ktorý by ho nejako kritizoval a to sme sa aj cieľene vlastne pýtali na neho, pretože on vlastne prekonal rekord Jana Filca a Juliusa v počte zápasov na slovenskej lavičke. Tak bolo také logické, že sme sa pýtali hráčov, že ako sa vlastne hrá pod tým Remzim a všetci ho veľmi chválili. Aj Pavlo Regenda dostal takú otázku, keď sme prehrali s Kazachstanom, že, že zdvihol už ten Craig Ramsey konečne hlas, s tým dôrazom na slovo konečne, že ako by sme, aké možno niektorí novinári čakali, a možno aj fanúšikovia, že keď hráme zle, tak treba takého, že, že Craig Ramsey sa zmení a začne teraz akože rozkopávať kôž a kričať. A Pavel Regent to tak akože veľmi rýchlo tak zmietol, že mohol dať nejakú takú diplomatickejšiu odpoveď, ale on, on tak až sa ohradil, že Craig Ramsey nemusí dvíhať hlas, že má autoritu aj bez toho. Uh -huh. Takže nemal som pocit, že by vlastne Remzi stratil autoritu. A tu únavu najlepšie asi môžem posúdiť vždy, keď v Mixzone sme na neho čakali. On prišiel ako posledný, vždy najskôr boli hráči, potom ide tréner, to je vlastne zaužívaná prax. A on potom odpovedal. Často odpovedal veľmi neskoro večer, po vypetých zápasoch. A naozaj môžem povedať, že som sa bavil s mnohými športovcami, už aj funkcionármi a trénermi a že odpovedal ducha plnejšie ako možno 99% respondentov, že som často až žasol, nadhľadom dokáže hovoriť o tom rozvoji mladých hráčov, že o, o, prístupe k chybám a vlastne odišiel až vtedy, keď ho, vlas, keď ho stiahol um, uh, uh, z tlačového vlastne hokejového zväzu, pretože on tiež vlastne dáva pozor na to, aby, aby tam ten Remzi nebol hodinu a pretože tiež sa potrebuje vyspať na druhý deň, ho často čeka ďalší zápas, takže ale nikdy to nebolo, že Remzi povie, že ja už som unavený, že musím odísť. Mhm. Takže ja, ja som si vlastne nič takéto nevšimol a prišlo mi to možno ako také také dojmy, že povieme si, že taký starý, tak asi už bude unavený a to mi neprišlo, že úplne fér, ak si tú prácu naďalej vlastne robil dobre. A čo si o tom myslia Fanošikov? Mal by Remzi skončiť? No to je vlastne to zaujímavé, že z, z, z ničoho vznikla debata, že či, či, či Remzi má skončiť, ale nie tak, že on nám povie, že už sa na to necíti. On mi príde ako dosť férový človek na to, aby povedal šatánovi, že, že cítim sa už unavený veľmi, naozaj ten vek ma dobehol, že ja už nechcem pokračovať. A takisto šatán, keby mal pocit, že ten RMC to už, už, už nezvláda, tak by mu povedal, že ďakujeme, Krek za všetko, že nejako slušne to oznámime, odkomunikujeme s rešpektom, že, že, že vlastne končíš. Ale tým, že tá debata medzi nimi dvomi je taká istá ako v predošlých rokoch, že Craig si chce zobrať pár týždňov na nejaký taký oddych, vyčistenie tej hlavy a potom oznámi, že či by sa ešte chcel vrátiť. Takže vlastne nič sa nezmenilo v porovnaní s minulosťou, akurát pribudli tie úvahy o tom, že je starý a podľa nám pribudli najmä preto, že sme nepostúpili do štvrťfinále. Keby Švajčiari vydržali 5 minút a uhrali tých 3-2 lotyšmi, boli by sme vo štvrťfinále a už zrejme by neboli tvrdenia, že je starý a, a, a že nevládzeme. No a fanúšikovia, tým, že tá téma potom začala žiť, tak boli vlastne oslovaní rôzni experti a z nich som zachytil možno, že asi iba Richard Zedník povedal, že po týchto výsledkoch by mal skončiť, ale možno nejakých ďalších 15 ľudí povedalo, že ak sa na to ešte on sám bude cítiť a povie, že by rád pokračoval, že má pokračovať. A zachytil som v médiách aj dve vlastne ankety medzi fanúšikmi. Jednu prezentovala RTVS a tam bolo, to bolo asi na ich Facebooku a tam sa 85 ľudí vyjadrilo, že je za, za zotrvanie Remziho a iba 15 bolo proti. A ďalšiu anketu urobila Pravda a tam bolo, myslím, že 73 bolo za zotrvanie a nejakých 25 za to, aby skončil. Tam to bolo trošku aj diferencované, že 57% povedalo, že jednoznačne má čo dať slovenskému hokeju a ten zvyšok do 73% bol, že buď povedali, že počkajme si, ako dopadne budúca sezóna, alebo že nech skončí o rok. Takže, mm -hmm. takže ešte na ten rok ho chce 73% aj, aj podľa čitateľa Pravdy. A ty si čo myslíš? On, on pôvodne prišiel v roku 2017 na ro, rok 2, aby toto nejako nastavil a, a je to stále. Uh, ja mám pocit, že on by aj uh, skončil alebo by šatan dal niekoho iného, keby mal koho? No to je ten hlavný problém, že my vlastne sme si nevychovali takého jasného nasledovníka. Tých asistentov sa tam vystredalo mnoho a taký možno, že najlepší adept, ktorý sa aj spomína, je vlastne Vladimír Orsa, ktorý ale ešte vlastne sa chce venovať klubovému hokeju. Ak možno, možno, ho oslovia a možno ten, tá odpoveď bude iná, neviem. Ale vlastne tým, že ten Remzi vlastne, čo, čo urobil s našim hokejom, ako nás vlastne reformoval, nakoniec získal aj tú medailu na olympijských hrách, tak si podľa nás zaslúži tak, taký, taký, dôstojnejší nejaký koniec, ako, ako, aby sme ho od stola odvolali za to, že je starý. To by mi prišlo až, až vlastne až neúctivé. Takže buď nekon sám povie, že naozaj, že už nevládzem, alebo nech sa teraz dohodnú s šatanom, že ešte posledný rok a každý bude vedieť, že to je jeho rozlúčka, ale aby to nebolo pre nejaké dôvody, že už bol unavený, alebo že, že tým nezahral úplne dobre, aj keď uh -huh. tiež sa môžeme baviť, či to bol prepadak alebo nebol, podľa mňa nebol. Nebolo to ani že úspech, ale ani prepadak. Takže, takže zaslúžiš si dôstojný koniec, tak by som to uh -huh. povedal a, a treba hľadať toho nasledovníka, to, to tiež sedí. Tiež som predstaviť, že ako, ako budú, keby bol napríklad nejaký pripravený turnaj na Slovensku a vieme, že to je posledný pripravený turnaj na Slovensku, že sa tam spravia nejaké, že sa spravia nejaká udalosť a, a, a tak ďalej. A vlastne aj tým, že majstrovstvá budú v Česku, tak to tiež bude blízko. Tiež sa, myslím si, že to dá, pekne spraviť, ak by to bolo náhodou posledný rok. A poďme teda k tým výsledkom. Tak bol to sklamanie, alebo bola to odraz reality, alebo čo to bolo, čo bolo dobre, čo bolo zle podľa teba? Bola to taká vlastne zhoda okolností, by som povedal. My už vlastne dávno nie sme krajina, ktorá by mala isté štvrťfinále, nakoniec x rokov za sebou sme sa tam nevedeli ani dostať. Takže teraz som zachytil taký, taký, možno zaujímavý pohľad, že, že, keď vlastne majú medailu Nemci aj Lotyši, takže keby sme my postavili trošku silnejší káder, že by nám možno prišli ďalší hráči, tak mo mohli sme mať medailu aj my. Ale tak to je také podľa mňa... Nemci nemali top káder, či? A Nemci nemali top káder, ale že, že pozrieme sa na to možno, že inak, že vlastne v tom štvrťfinále bolo 6 veľmocí, s ktorými my už ani neočakávame, že ich porazíme. Nebola nejaká kritika, že prehali sme s Čechmi, že to je hamba. Mm -hmm vlastne s tým, s tým, sa trošku ráta, že s nimi prehráme, aj keď aj vďaka Remzimu a jeho štýlu ich dokážeme trápiť. No a okrem tých veľmocí sa tam dostali dvaja medailisti. Nemci a Lotyši. Takže my sa tak pozeráme, že mohli sme tam byť my, ale možno sa pozrieme na to, že títo Nemci a Lotyši, oni porazili špičkové krajiny, oni porazili tie veľmoci. Takže tento rok si tam zaslúžili byť. Oni tam neprešli na náš úkor. My sme Lotyšov porazili, Nemci boli v druhej skupine. Oni tam prešli preto, že porazili špičkové krajiny. Lotyši porazili Čechov, porazili Švajčiarov, porazili Švédov a porazili Ameriku. Ak tým, ktorí porazili takéto 4 krajiny, si nezaslúži tak už neviem kto. A podobne vlastne Nemci. Čiže... Treba možno aj uznať, že tu kvalitu supera, a treba sa možno aj pozrieť na tých 7 našich zápasov, že po ktorom z nich sme boli vyložene nespokojní. Len po Kazachstane. My sme vlastne po, po Česku, Kanade a aj Švajčiarsku sme boli, že... Dá sa povedať, že spokojní alebo že, že dobrý výkon, mohlo byť možno viac bodov. Potom s tými outsiderami sme často boli sklamaní z výkonu, ale ten tým vyhral. On vlastne splnil tú úlohu a nevyšiel im jeden zápas s Kazachstanom a možno keby tento rok Lotyši nehrali tak výrazný plán, že porazili aj Švajčiarov, aj Čechov, tak tam vlastne sme. Uh -huh. A už by sme to hodnotili inak. Uh -huh. čiže, čiže jasné, bavme sa aj o tom, že sme sa veľa nechávali vylúčovať, že sme málo strieľali, že tam boli nejaké individuálne... Boli, že tam boli nejaké individuálne chyby. Možno aj, že tá malá roztržka, ale z toho by som nerobil nejaký veľký konflikt. Nakoniec si, si to vlastne vydiskutovali a v ďalšom zápase hrali lepšie. Čiže ja by som to akože pridal nejaké zhode okolností v kombinácii s tým, že realita nášho hokeja bohužiaľ je taká, že už nemáme rozdielových hráčov. My aj tých Nemcov nejako zaznávame, ale Nemci tam <laughs> mali hráčov z NHL. Aj keď sme s nimi doma prehrali, tak rozdol dry Dreisaitl a my sme to tak brali, že viacerí, že prehrali sme s nejakými Nemcami. Zde tí Nemci nás už dávno, Švajčari nás dávno milovými krokmi predbehli a Nemci nás dobehli a už to pre nás tým pádom nie je také samozrejme, že ich porazíme. No a Lotyši mali historický turnaj. Uh -huh. Stále sme lepší ako Lotyši, ale tak teraz naozaj porazili, vymenoval som tie krajiny, ktoré, ktoré dokázali poraziť, takže je to proste fakt to, že, že, že tie turnaje sú slabšie medzinárodné bez, bez tých hráčov NHL, bez tých najšpičkovejších hráčov. A na Olympiáde nám to vyšlo, v Pekingu mali sme bronz. O, opýtajme sa každý, že či by sme mali bronz, keby tam boli najsilnejšie tímy všetkých krajín, ja si to neviem predstaviť. A teraz to vyšlo Lotyšom a Nemcom, o rok to zase môže vyznám. Bohužiaľ je to taká realita, že tie majstrovstvá nie sú tu najlepších krajín. je to ako pozerať sa majstr na majstrovstvá vo futbale a nebude bude tam Argentina bez Messiho a Portugalsko bez Ronalda. Tiež niekto vyhrá, tiež to veľa ľudí bude sledovať, ale nebude to úplne to, že sa porovnali tí najlepší z najlepšími. Áno, také by boli majstrovstvá o futbale teraz, <laughs> keď sa končia všetky sezóny najlepších. To, to si vlastne predstav, že, že Dortmund s Bayernom bojujú o titul a ich hráči nie sú na majstrovstvách yeah. sveta. Manchester City si oslavuje titul a nikto z nich proste nie je k dispozícii yeah. svojim tímom. Čiže, toto je vlastne problém hokeja, o ktorom vlastne aj náš kolega tiež napísal jeden komentár. Maťo Ondrišek. Maťo Ondrišek a vlastne ja som tiež už aj pred turnajom písal, že to nie je turnaj najlepších hráčov. Mm. Čo vlastne, som sa aj odvolával na, na legendárneho Václava Nedomanského, ktorý povedal, že tie majstrovstvá už nie sú o najlepšom hokeji, ale sú vlastne o, o takou prehľadku vlastnenectva. <laughs> Preto to vlastne je u nás také populárne, môžeme fandiť našim, ale stačí, aby si človek po tých zápasoch pustil v noci NHL a tam je to naozaj hokej trošku väčšej rýchlosti, aj, aj hernej, ale aj toho rozhodovania najmä. Takže bohužiaľ hokej má problém, ktorý by mal nejakým spôsobom vyriešiť. Niekedy to dobre suplovala aspoň tá, tá Olympiáda, že každé 4 roky sa stretli tí najlepší. Do toho, keď bol občas svetový pohár, tak človek nemal až taký pocit, že, že je taký ochudobnený. Ale teraz, keď zostali len tie majstrovstvá sveta a Olympiáda bola bez hráčov NHL dvakrát, tak je strašne veľa hviezd, ktoré si nikdy nezahrali za svoju krajinu. Napríklad u nás, u nás je to vlastne od roku 2014, na posledných 100 sme mali najsilnejší káder, pretože na svetovom pohári bol ten tím Európy a tam sme mali iba niekoľkých hráčov a to, to nebolo to isté pre tých slovenských fanúšikov ako fani v Slovensku. Mm -hmm. a Aká vlastne vyzerá tá situácia s Olympiádou? Tá bude v roku 2026 v Taliansku. Uh, Jednak, že ako to vyzerá, budú tam z NHL a druhá, že bude tam Slovensko, lebo aj o tom sa rozhodovalo na týchto majstrovstvách. No tá informácia je taká, že, by tam mali byť hráči z NHL, ale videli sme aj pri tej poslednej olimpiáde, ako sa to do poslednej chvíle. Tak snad nepríde ďalší COVID. <laughs> snad nepríde ďalší COVID, alebo si NHL nenájde inú výhorku, aj tak, tak by sa to dalo povedať. Takže uvidíme. A čo sa týka tej Olympiády, tak tam nám dvakrát nepomohli Švajčiari. Čo, čo, je, čo je fakt? Možno tí Švajčiari. Čo, čo je proste... a to sme chceli, byť druhé Švajčiarsko. <laughs> Presne. <laughs> čo, čo, čo je síce fakt, ale ako som aj písal, že, že vinník za to je nezmysel, boli sme my v takej situácii, že sme sa museli spoľahať na iné výsledky a Švajčiari neprehrávali preto, aby, aby sa Slováci nedostali na Olympiádu. To sú... Sepci. To je opäť v tej úrovni konšpiračných teórií. Tak oni nás prehrali s čo, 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 nám vlastne nás ne, neposunulo do štvrťfinále. Keby sme vo štvrťfinále, tak sme na Olympiáde. A potom stačilo, aby porazili Nemcov a sme pred Nemcami a opäť sme na Olympiáde. Mm -hmm. Takže s Nemcami sa im pravidelne nezvykne dariť v týchto kľúčových zápasoch. Takže to, že oni sa pripravili o veľkú šancu na titul majstrov sveta, tak nás pripravili vlastne o, o priamu účasť na Olympiáde. Mm -hmm. Momentálne sme v tom rebríčku 9. A teraz možno trošku, trošku s humorom to budú mať mnohí, mnohí obhajcovia Rusov na všetkých podujatiach veľmi ťažké, budú mať veľkú dilemu, pretože oni väčšinou hovoria, že, že, že šport a politika sa nemajú miešať, že Rusy majú hrať na všetkých podujatiach a že na vojnu zabudnime. Tak keď, Rusi, keď Rusov pustia na Olympiádu, tak my musíme hrať kvalifikáciu, pretože sme deviatí. Ak by ten zákaz pre Rusov nadalej trval, tak sa vlastne posúvame pred nich a sme v 8. A tým pádom budeme na Olimpiade priamo a nemusíme hrať kvalifikáciu. Takže čaká takýchto viacerých podporovateľov. Ruska možno trošku dilema, že ako sa k tomu postaviť. Tak budeme držať palce, aby sa postavili správne. Toto bol Štefan Bugán. Ja, ďakujem. A ja sa ja bol Michal Červený a vidíme a počujeme sa niekedy na budúce.